Poslanci Smeru Podmanický a Kéry spolu s poslancom Tarabom z LSNS oznámili minulý týždeň zámer založiť platformu hodnotovej politiky, ktorá by združovala konzervatívnych poslancov. Slúžiť by mala na to, aby sa poslanci s rovnakým názorom vedeli stretávať a pripravovať spoločný postup v hodnotových témach. Založenie platformy skritizoval podpredseda Smeru Peter Žiga. Citujem, pozícia a hodnotové otázky strany Smer SD sú známe a jednoznačné. Pokiaľ ho poslanci nezdieľajú, mali by znášať zodpovednosť, pričom jednou z možností je aj odchod, uviedol Žiga. A tuším, že ten Podmanický si to už aj zobral k srdcu. Podmanický mu pohrozil. A no však už aj tuším. Podmanickému a on vraj odišiel. No. Ale ja tomu celkom neverím, pretože ľahšie je poslanca zvoliť, ako sa ho zbaviť. A ľudová múdrosť hovorí, že nafúknutý mechúr, darmo budeš tlačiť pod vodu, aj tak ti vypláva na povrch. Mňa by skôr zaujímalo, že by ste mi vysvetli, čo to je platforma hodnotovej politiky, lebo mne to prípada ako také pánske huncúctvo. Tým je povedané, že tá politika, ktorú doteraz robili, nemá hodnotu. To som si myslela, lebo to je hodnota, také, že... Vieš, že asi už nechcel kradnúť, to je jedna hodnota. Druhá hodnota známa Smeru a veľmi jednoduchá je koľko, to je ďalšia hodnotová. A potom je tu ešte možnosť, že hodnotová, že tam je, že to je preklep. Keď si tam dosadíš miesto D, V, tak je to jasné. Lebo inak ide. Ja s tebou súhlasím. Ja si tiež myslím, že všetky naše politické strany majú problém nielen s hodnotovými, nie nejakými témami, ale aj s obyčajnými, hodnotnými, nie hodnotovými. To už ani nechcem. To je také huncúctvo celé, nie? Toto je ten, presne ten problém, lebo tento pakt vznikol vlastne po prejave ombudsmanky Patakijovej. Hej. A oni vlastne vznikli, pretože boli posmelení tým, čo urobil parlament. Parlament prosto neakceptoval to, čo pani Patakijová prečítala. Takže nie je sa čo čudovať teraz, že oni si veľmi smelo založili nejaký pakt. Na tom je pozor, prepáč, ak si... Hovorím, že len že 56 poslancov bolo proti. V tomto prejavu 46 sa nejako alibisticky zdržalo, ale nejakých 35 alebo 37 to akceptovalo. Tak, ale tu práve chcem toto parlament v malom upresniť, čo znamená vziať. Oni nevzali na vedomie, pozor. Nevzali a vziať na vedomie neznamená ani súhlas, ani nesúhlas, ale znamená, že poviem, áno, zobral som na vedomie to, čo si povedal. A to je všetko. A oni to nevzali ani na vedomie. Áno. A rodová rovnosť predsa nie je nič, čo by kohokoľvek mohlo uraziť. To je najmä v tom, že ženy sú strašne znevýhodňované. Ekonomicky, právne, majú nižšie príjmy v rovnakých zamestnaniach, asi o 16%. A tak ďalej. Čiže ide o práva žien. A to náš parlament neuznáva.